Igore, vy jste teďka často poměrně v Čechách, nedávno jste účinkoval v Mostě s Monikou Bagárovou. Jaký je český publikum? Na to se asi ptá každý a já nevím, jestli je nebo není rozdíl. Je vďačné. Je vďačné a tým, že jsme to není tak často, jak na Slovensku, tak je podle mě vďačnější. A máme tu veľa fanúšikov, čo som strašne rád. A vždy, keď sa vraciame do Čech, tak sa teším. Malo kdo asi ví, že vy teďka žijete částečně ve Španělsku, protože tam koupil nějakou nemovitost a hlavně tam ale chystáte nějaký aktivity. V lednu tam, myslím, poprvé proběhl takový českoromský ples. Jak se podařil a co dalšího tam chystáte? No já tím, že jsem už vyše roka v Španělsku, v oblasti Alicante, tak som chcel si vytvoriť nejakú aktivitu, aby som tam mohol niečo robiť, lebo tam proste ma nikto nepozná ešte. A tá španielčina, dokým sa na mňa nalepí a dokým sa naučím komunikovať, ešte potrvá. Tak som si vymyslel, že budem robiť nejaké takéto aktivity. Urobili sme spolu s celý Kmeťo Band, otec a ja, československý ples, na ktorý prišli Romovia z Nemecka, z Anglicka, proste z celej Európy. Malo to úspech a sme si povedali, že toto by sme chceli akože zaužívať každý rok. A teraz v lete robíme ďalšiu takú party a vytváram si tam takú aktivitu. Zakladám tam neziskovú organizáciu, pod ktorou budeme robiť všelijaké rôzne aktivity, či už v rámci hudby, či športu, alebo proste nejaké pobyty, poučné a takéto veci. A pro deti také? Samozrejme, samozrejme. Tak brácha, abychom ho trošku využili, jak se hraje s bráchou? Ty, Davide, hraješ na saxofon, bratr taky. Víme, piano, lesní rok a celá ta samozřejmě anabáze všech těch hudebních nástrojů. Jak se hraje s bráchou a jaký vztah máš vlastně k tomu stylu hudby funky? Velmi dobrý, vyrastal jsem na tom, takže velmi dobré, já si myslím, dobré hraje. Aj. Není přísný teda? Tak normálně, ale my jsme sami na seba přísní. Tak tato přísnost musí být, jak jde za kvalitou, já jsem to ze srandy spíš myslela, jestli... Ty studuješ ten saxofón, nebo? Študujem súkromne, aj som chodil do školy ako na základnú umeleckú školu a študoval som súkromne. No, hrávam veľa. Takto, ja som saxofonista a brat, keď začal hrať saxofón, tak sme boli pred 3 rokmi v Amerike spolu. Ešte pred, vlastne, v roku 2020 to bolo. A keď sme boli spolu v Amerike, tak David bol ešte tak na tom, že hral saxofón, ale proste hralo tak, že nebol presvedčený o tom, že ho chce úplne hrať. Ako sme boli v Amerike, bývali sme u takého nášho známeho kamaráta, Peter Cerman sa volá, on žije v Long Beach, u neho sme bývali mesiac a mali sme mesiac byť spolu v kuse, možnosť cvičiť a hrať. A dostali sme sa do takého podniku, kde sme si mohli zahrať a David si tam troška zahral, ja som si tam troška zahral a keď sa vrátil z Ameriky domov, tak sa začal úplne naplno venovať saxofón. Úplne, že fakt, že... Asi každý deň začal, že proste dreť a dreť a ja som ani nevedel, že on takto začal makať a po nejakom roku som počul proste, keď mi môj otec poslal video, že jak David hral na saxofóne, tak ja som nechcel veriť. David sa behom 3 rokov naučil tak hrať na saxofóne, jak asi málo kto. Má toho najlepšieho učiteľa Radovan Tariška, však to je jeden z najlepších saxofonistov v Európe, známy. A môžem povedať, nie preto, že to je môj brat, ale pretože som saxofonista a muzikant, je jeden z najlepších saxofonistov v Československu. Tak super, tak budeme držet palce. A když se ještě vrátíme teďka aktuálně k tomu, Igore, co vy děláte. Nedávno vyšla vaše nová skladba s videoklipem. Mám tě velmi rád. Není? Ako, takto, je to kamer. Jako, že jste ji produkoval, tak myslím. Aby si nemyslel, že si něco připisujem, lebo ľudia. Áno, mne sa tá pesnička, to je moja srdcová záležitosť. A takto, v Španielsku, keď bývam, som, tak mám nadstavené telku, mám nadstavenú tak, že sa mi o 11. sama zapne a zapne sa mi rádio, volá sa, že Flamenco. A vždy tam hrajú pesničky proste od rána a táto pesnička sa hrála 5-krát do dňa, hej? Sa volá Tu eres mi, originále. A tá pesnička sa mi tak páči, že som si povedal, že by som mu chcel naspievať po slovenskej verzii, tak som to teda tak spravil. Urobil som vlastne také rýchlejšie tempo, aby to nebolo ako sláďak a som strašne rád, že sa to mnohým ľuďom páči. Právě, jak se líbí, protože všichni ji známe v originále, takže jak se líbí tato upravená verze, naspívaná právě tebou, ale i v tom aranžmá, jako tebou upraveným trochu. Mně osobně, jak se páčí? No, lidom, tak podle toho, jaké to má vidění a zhlédnutí, se to páčí lidem celkom slušně.
My sme ťa měli možnosť minulý rok v rámci Kamora, světového festivalu, slyšet v takovém jako hodně speciálním provedení, trochu jiný žánr. Je to něco, na čem ještě chceš pracovat, nebo jaký budou ty tvý cesty? Je to jako i, ano, no a to bylo takové trošku jiné s Tomáš, ano. A tak... Tam som hral na bubny tedy a mal som tam tanečíkov pozvaných. A to preto, aby som zakryl vlastne ten pohyb, lebo ja tým, že som bol za bubnami, tak tí ľudia ma hľadali, že kde som. A tak som tam dal dopredu tanečíkov, ktorí to tam akože roztancovali, ale tentokrát sme opäť na Kamoro 26. maja, to je kvieten u vás. Takisto s kapelou, saxofonista David, celý live band, ale tam už nebudem hrať na bicích, ale budem vpredu s ľuďmi. Takže budú to opäť funky moje pesičky. A pýtala si sa na to, čo chystám, tak chystám teraz ďalší single, ktorý v apríli, koncom apríla robíme na ňo videoklip. A vám, priatelia a divákom, by som vás chcel poprosiť, aby ste došli do toho videoklipu, lebo ja natáčam tento videoklip tu v Prahe. Aha. Hej, bude to... Bude, všetky informácie vám upresním, presne dátum, lebo zajtra akurát mám stretnutie s kamošom, ktorý vlastne žije tu a s ním to vlastne budeme celé riešiť, kameraman a tak ten štáb je odtiaľ to spraví, preto som sa rozhodol ísť sem, aby to bolo jednoduchšie a budeme potrebovať kompárs, budeme potrebovať ľudí, takže machry, funky, frajery, chlapci, čakáme vás, aj dievčata samozrejme. Super, takže pozveme samozřejmě na ten videoklip a něco dalšího ještě, abychom se dostali k těm tvým plánům. Já mám jakože v pláně takto. Já mám plány, hej, ale ten Boh je tak nevyspytatelný, že Boh vždycky mi něco dá do cesty také, že čo prostě musím prijať. A tento rok je můj plán vydať album. Naposledy som vydal album v roku 2015, ja som funky. Tento rok by som chcel koncom roka, september, október, to je 10. 11. mesiac, vydať nový svoj solový album, na ktorý by som si pozval nejakých interpretov, ktorých teraz ešte nebudem spomínať. A chcel by som potom, keď sa to všetko podarí, urobiť aj koncerty, na ktoré vás pozvem veľmi rád.